Zdravím vás, tu je Andrej Madala a v tomto videu si ukážeme, ako dlho trvá doručenie tovaru do jednotlivých štátov. Myslíte si, že zo Slovenska nie je možné posielať tovar do zahraničia lacno a zároveň aj rýchlo? V tomto videu si ukážeme, že sa to naozaj dá. Jedna z veľmi dôležitých podmienok pre úspešné podnikanie na eBay je bezproblémové doručovanie tovaru zákazníkom. Pre nás ako predajcov by bolo super, keby je doručovanie našich produktov kvalitné, rýchle a lacné. Je to však možné? No veľa ľudí si myslí, že nie. Keďže ja som už ale poslal niekoľko stoviek produktov do celého sveta, tak vám ukážem, že to možné naozaj je. Posielam len a len cez Slovenskú poštu. Ak ste si doteraz mysleli, že Slovenská pošta nemá šancu doručiť tovar do zahraničia bez problémov, tak ste na omyle. Ja neposielam cez žiadnu inú prepravnú spoločnosť, len cez Slovenskú poštu a 99% mojich zásielok bolo bez problémov doručených. Možno sa pýtate, prečo využívam zrovna Slovenskú poštu a nie iné spoločnosti, ako napríklad DHL, TNT, FedEx a podobne. No dôvod je jednoduchý. Žiadna iná prepravná spoločnosť nemá pre mňa také nízke ceny ako Slovenská pošta. Nechal som si vypracovať rôzne cenové ponuky u ostatných spoločností a keď som zistil, že najnižšia cena, ktorú mi vedia dať, je 30 eur za balík, tak už som sa nemal s nimi o čom ďalej rozprávať. S cenami Slovenskej pošty sa to nedá absolútne porovnať. Je to však veľmi individuálne a záleží to od toho, aké produkty chcete posielať. Takže určite si aj vy zistíte, aké ceny vám vedia dať aj iné prepravné spoločnosti. Aká je teda kvalita a čas doručenia cez Slovenskú poštu? No aby ste mi naozaj verili, že Slovenská pošta nie je taká nekvalitná, ako si väčšina ľudí myslí, tak vám ukážem niekoľko zásielok, ktoré som v minulosti poslal. Je na nich jasne a zreteľne vidieť, ako dlho trvá doručenie a či vôbec bolo doručenie úspešné. Takže doručovanie zásielok do zahraničia cez Slovenskú poštu vyzerá takto. Táto zásielka bola poslaná do Floridy, do Spojených štátov amerických. Ako vidíme, tak zásielku som podal 11. apríla a už 19. apríla bola doručená môjmu zákazníkovi. Navyše treba si pozrieť aj tento údaj, čiže vstup do krajiny prijímateľa. Ako môžeme vidieť, tak bolo to už 14. apríla, čo znamená za 3 dni od podania. Myslím si, že rýchlosť doručenia za cenu 3,30 je v tomto prípade naozaj super. Ďalšia zásielka bola poslaná do Kalifornie, opäť do Ameriky. Ako vidíme, tak zásielku som podal na pošte 29. marca a už 4. apríla bola úspešne doručená adresátovi. Opäť si však pozrime tento údaj. Vstup do krajiny prijímateľa bolo už 31. marca, čo je neuveriteľné 2 dni od podania. Opäť som za túto zásielku zaplatil 3,30 eur, čo je si myslím absolútne super. Ďalej Tokio, Japonsko. Do Tokia som posielal 18. marca a zásielka bola doručená už 26. marca, čo je za 8 dní. Vstup do krajiny prijímateľa bolo 23. marca, čo je 5 dní od podania. Ďalej tu vidíme informácie, napríklad výstup z zásielky z colnice a neúspešný pokus o doručenie. Ak sa vám zobrazí takáto informácia, čiže neúspešný pokus o doručenie, tak to znamená, že váš zákazník s najväčšou pravdepodobnosťou nebol zastihnutelný a teda prepravná spoločnosť mu doma nechala nejaký štítok alebo oznámenie a zákazník by si mal sám túto zásielku vyzdvihnúť na pošte. Opäť som za toto poslanie zaplatil 3,30 eur, čo je si myslím naozaj výborná cena. Ďalej Londýn, Veľká Británia. Do Londýna som posielal 8. marca a už 12. marca bola táto zásielka úspešne doručená adresátovi. Vstup do krajiny prijímateľa bolo už 10. marca, čo je neuveriteľné 2 dní od podania. Za túto zásielku som zaplatil iba 2,90 eur, pretože je to v rámci Európy.
posielanie v rámci Európy je lacnejšie ako do celého sveta. No a ďalej Oregon, opäť Spojené štáty americké. Balík som posielal 4. apríla a doručený bol 14. apríla. Vstup do krajiny prijímateľa bolo však už 6. apríla, čo je opäť 2 dní od podania. Vidíme opäť, že 11. apríla bol neúspešný pokus o doručenie, avšak za 3 dní si túto zásielku zákazník vyzdvihol, takže zásielka bola úspešne doručená. Za túto zásielku som zaplatil 3,30 €, pretože je to mimo Európy. A mimo Európy je opäť posielanie drahšie ako v rámci Európy. Samozrejme, niekedy trvá doručenie trošku dlhšie, inokedy kratšie. Myslím si však, že stále je to veľmi priateľné. Ak teda budete posielať cez Slovenskú poštu, tak približný čas doručenia je takýto. Európa 3 až 10 pracovných dní, no a zbytok sveta to môže byť 5 až 15 pracovných dní. Presne vám to negarantuje žiadna prepravná spoločnosť, pretože vždy môžu nastať nejaké komplikácie alebo nečakané udalosti, ktoré doručenie predložia. Nie vždy je však detálne sledovanie k dispozícii. Treba poznamenať, že nie pri všetkých zásielkách presne vidíte, kde sa zásielka nachádza a či už bola doručená. Záleží to od konkrétneho štátu, do ktorého posielate. V praxi to vyzerá nejako takto. Vidíme, že posielal som do Queenslandu, do Austrálie a posledný údaj, ktorý mám, je výstup z krajiny podávateľa. Neznamená to však, že táto zásielka nebola úspešne doručená, len jednoducho nemám už detálne sledovanie k dispozícii. Vidím, opäť som zaplatil 3,30 za túto zásielku a ak by som chcel vedieť, či zákazník môj produkt dostal, tak najlepší spôsob je taký, že ho cez eBay kontaktujem a zistím, či mu bol produkt doručený alebo ešte na ňo čaká a tak ďalej. No a ďalej aj do Veľkej Británie som posielal a posledný údaj, ktorý mám pri sledovaní je vstup do krajiny prijímateľa. Opäť to však neznamená, že zákazník túto zásielku nedostal. Ak však chcem 100% si byť istý, že zákazník môj produkt naozaj už má, tak opäť je najlepšie riešenie ho cez eBay kontaktovať správou a normálne sa ho spýtať, či už mu bol produkt doručený. Pri niektorých zásielkách budú chýbať niektoré údaje a teda nebudete presne vedieť, či zásielka už bola alebo nebola doručená. Je to chyba konkrétneho štátu, do ktorého posielate, nie Slovenskej pošty. Ak by ste potrebovali vedieť bližšie informácie o vašej zásielke, tak môžete zavolať aj na bezplatné číslo Slovenskej pošty 0800 122 413, kde vám povedia viac o tom, kde sa vaša zásielka nachádza. Týchto zásielok však našťastie nie je veľa a vo väčšine prípadoch jasne vidíte, či už bol balík doručený. Tak si to zhrňme. Zásielky sa dajú do zahraničia posielať aj lacno a rýchlo. Nezabudnite však vždy využívať sledovanie, aby ste vedeli, kde sa vaša zásielka nachádza. V prípade straty balíka máte nárok na reklamáciu a na vrátenie peňazí. Prajem vám veľa úspešne doručených balíkov. Ak sa vám toto video páčilo, tak ho zdieľajte aj so svojimi kamarátmi a známymi na Facebooku. Pravdepodobne pomôže aj im. No a ak chcete získavať aj ďalšie tipy, triky a návody ohľadne predaja na eBay, tak sledujte moju stránku www.predávamenaebay.sk. Tejto téme sa tam budem určite venovať aj naďalej.